Pokiaľ ja máme tu Roblox Pet Simulator a zahrajme si Pet Simulator 99, takže môžeme ísť rovno na to. Za šípkou našou milovanou. A ideme. Teraz som sa dostal do areji 3 akože prvýkrát a teraz som v novom. Začneme si tu povyskávať a ja vám potom ukážem ďalšie veci. Ale to vám po skratku lakaka. Kúpiť ďalšiu arenu. No a máme to. A zase potrebujem ten kľúč. A mne ja to tehle. Ja musím ísť do oby. To sme koniec, hej. To už som u konca. Čo tu mám robiť? Čo toto je? Také oby tu robím ja. No a tu nie je nič. To zbytočne, alebo čo? Ja neviem, čo tu mám robiť. Ofajzo. Good dude. Čo to? Však nič asi nie. No tak idem tu na do portálu. To tak. Čo tu mám dať? Nič tu nedal. Ani zaboha. No tak ja sa idem grandiť do ďalšej areny, aby ste mohli vidieť, jak grandím. What the f... Wow, nový achievement. Dobre, ja som vám chcem povedať, že toto video bude trošku také nudnejšie, áno, to som ja editor, lebo niektoré veci som musel ja povedať, lebo jak ste videli, on veľmi nerozprával, väčšinou tu počujem zvuk na pozadí a to sa mi veľmi nepáči. Takže ja sa snažím vám to zeditovať najlepšie, ak viem, aby ste sa nenudili a nezabudnite tam hodiť ten odber, like a nezabudnite zdieľať svojim kamošom, aby si to mohli pozrieť tiež a ja sa ospravedlňujem, že on v takých veciach tak nerozpráva a môžete sa vrátiť späť k videu. Čakaj, ja si toto viem nafarmiť. Konec na končil.
To je obi, hej. Oceán Island tu máme. No, takže... OK. A budeme do Happy Worldu. Budeme sa mať celkom. Máme tu Somebody Touches Me. Máme tu hacker. Takže dajte like, ináč vás hacknem. Všakže. Dajte like, inak vás hacknem vám počítať, alebo mobil, alebo playko, alebo On vám proste chcel povedať, že toto video už teraz bude u konca, takže dúfam, že ste si ho užili a ja sa s vami lúčim. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Čuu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